Takže čaute a vítajte pri ďalšom let's play na hru Slenderman. Je to môj druhý let's play na Slendermana, lenže toto je iná hra, toto je Mansion. Je to strašidelnejšia a sme v takej vile. Čiže nachádzame sa vo vile a musíme hľadať niekoľko vecí. Som úprimne dosratá až za ušami, čiže fakt sa bojím. Ako sa vypína baterka? Neviem, ani ma to nezaujíma, ja chcem zapnúť tú baterku. Tie zvuky sú úplne otrasné, ja sa z toho strašne bojím. Chlapče, prebehol si od stade sem a už si zadýchčaný, to čo je? Musíme bežať, ako sorry. Dúfam, že ma tak skoro nenájde ten Slenderman, lebo ja sa strašne bojím, ja sa fakt strašne bojím. No, môj za to prežiješ. Tohto Slendermana mám stiahnutého pol roka, hádam. A ešte ani raz som ho neskúšala hrať. Okej, díky ti. Tak kde ideme? Ešte sa ideme sem pozrieť. Jasne, videla, prečo je zadýchčaný hneď? To si nedá ani nazvať behom. Nevýhoda na tejto je hre, ako na tomto Mansion, je to, že strašne rýchlo vás prejde beh, čiže vy sa snažíte behať a nie. Áááá, ono proste... Kľúč! Yes, máme kľúč. Sa nedá otvoriť. Ja sa bojím. Ja mám úplne stiahnutý žalúdok. Dobre, ja idem sem. Ja to serem, ja sa fakt strašne bojím. Ja som sa v živote pri Slendermanovi viac nebála než teraz. Ako sorry, ale vážne, čo tu máme? Toto je tu dosť také nápadné, takže asi to mám zobrať. Áno. Jedna z 12. Ó, už to je, už ide hudba. Dobre, tu nie. To je úplne hnusné. Neodporúčam vám pustiť si to v noci. Teraz je 5 hodín a je tma. Ja sa bojím. Aha, panvička. Dobre, 2 z 12. Odporúčam si to zahrať, fakt úplne budete dosratí až za ušami. Ako ja, ale tak okej. Nevadí. Už sa úplne teším pri renderu, pri renderi. Nič. Škoda. Google hovoril, že sa nemáme otáčať, keď to budeme hrať. Ale on to porúša... Počkajte, ja sa len pozriem, či to ide. Dobre, kamerka ide. Dúfam, že aj mikrofón. Ono to je strašne nepríjemné. Nepríjemné. A je to dobre nadabované. No, ja to neviem. Tak. Ja sa bojím, ľudia. Kde sa mám ísť? Ty kokos. Nie. Nej. Keď sa na mňa pozerá. Fuj. To bol úplný jumpscare. Som sa strašne zlakla. Možno vám to aj spomalím. Možno. Nie. Prečo je vždy otočený tam, kde sa pozriem? On sa vždy otočí, keď sa obzriem. Poď hore. Je mi jedno, že sa ti nedá behať. Si tu? Si tu, ty zmrt? Sú kľúče od tady to? Yeah! Máme kľúče od hora. Ježiš, ja sa bojím. No, dobré. Už nebudem hovoriť, že sa bojím. Toto hra je super, len keď si s kamarátmi. Ináč je to dosť zlé. Dobre. Robím si srandu, jasné, že to nejdem vypínať. Myslím baterku. To je taká nepríjemná hra.
Dobre, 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 dobre. Ideme von, teda von z tých dverí. Z týchto. Macík! Aspoň to ma potešil. Aj keď ho máme zobrať a posereme sa zase ho, keď uvidím Slendermana. No poď, divčatko, poď sem. Desi. To bola hláška niekoho, neviem koho. Ja som úplne dosratá. Zvuky si, ideme sa vykúpať. Tu by som sa ne... Tu by som sa nekúpala ani keby neviem čo. A toto máme zobrať, čo? 4 z 12, aká som... Dobre, nie. Tu nie je niečo? Vovani, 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 okrem tých zvratkov. Nič. Nezlakla som sa toho konca. Ale nevadí. To je strašné. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať like, bolo to také kratšie. Ak by ste chceli vidieť viac, tak mi to určite dajte vedieť. Ja sa vám pokúsim nahrať akože dlhšie. Videjka z tejto hry, toto bola taká ochutnávka, sa dá povedať. Tak dúfam, že sa vám páčila. Ja som síce dosratá stále, ale nevadí. Takže, ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak by ste chceli vedieť, samozrejme, dáky, ja neviem, polhodinové video z tohto. A ešte máme aj iného Slendermana. Ale ten je taký v lese, čo chodí a to mi trošičku seká. Viac než toto, takže... Mi dajte vedieť a ja sa s vami lúčim. Majte sa krásne, čaute a maha. Kde sa mám ísť? Ty kokos.